späť. Prepáčte, Evinu dôveru odhalíte už dnes večer na Markíze pri sledovaní premiérovej epizódy dobového seriálu Dunaj k vašim službám. V televízii doma vás čaká romantický seriál Keď pitne láska a kultové sitcomy Krok za krokom a Priatelia. Nadej vás čaká rok v dobrodružnom filme Jumanji 2 ďalší level. Markíza krimi odvysiela krimiseriál NCIS Los Angeles. No, tak ten záver bol trošku taký... Ale ste veľmi milí. No. Je to ľudské, sme tu rozoberali rokov a to bol tým, že Real Madrid a Je to veľmi ľudské, no Jankovi jednoznačne zabehlo pretože Kylian Mbappé presne prestupuje do Reálu, to sa jemu ako zaritému fanúšikovi FC Barcelona nepáči a mne sa však. to páči, Ale lebo ja som madridista. ja mu prajem oveľa lepšie, keď vyhráme nad Realom, keď tam je aj Mbappé, ako keby sme mali výhľad nad nechcím slabším superom. Tak dobre, takže je to pre vás výzva. Čo nás čaká? Športový novinák, Janka? No tak fanúšikovia Nováka Djokoviča nie sú príliš nadšení asi a majú na to aj dôvod. Tak, poď nám povedať viac. Ďakujem pekne. Novák